dlouhé, tá skupina sa odtrhla, lebo tam je taká skupina vlastne Slovákov, ktorí hrajú aj po česky, ale keď treba aj po slovensky, čiže taká slovenská skupina v divadle Dlouhé a oni si práve túto knihu našli, pretože pokiaľ ste čítali Malkáča, tak viete, že Malkáč je kniha o dvoch rodinách, o matkinej českej a o otcovej slovenskej a tí rodinní príslušníci hovoria teda každý svojím jazykom, čiže je to taká dvojjazyčná kniha. Im sa to v tej Dlouhej preto dobre hralo. A oni si tam potom, teraz si hovoria Slovenské národné divadlo v Dlouhej, tá skupina, už hrajú ďalší text. Ale s týmto divadlom sa potom osamostatnili a prešli do divadla Březnickej, aby dali najavo, že sú úplne samostatná skupina a veľmi často potom chodievali aj do Bratislavy a hrávali to v Astorke. A o tom by sa mohol hluboko rozprávať, ako tam jedoval potom ten personál divadla Astorky, keď sa ich vypytoval, koľko ste mali na, ja neviem, na tom predstavu. Tam samozrejme sa vždy stane jedna vec, je totiž, aby sme boli chvíľu vážni a nerozprávali len o veciach krásnych, ako sú tranďáci a podobne. Ten život není len teda o farmároch, tranďákoch a paradíze, aj keď mnohí proste žijeme v podstate len tomu a ja som dnes napríklad videl len tak chodiť po Eurovej Evu Orolínovú. To je farmárka. Mala pokerované ruky a chodila tam a tam ju fotili a všetci hovorili, to je Eva Orolínová. No a tak som videl, len tak videl som Evu Orolínovú, čo sa mi zdá úplne fantastické. Je to vec, že donedávna týchto ľudí sme videli v Majáku alebo v FKU Pátra, kde major Veselovský na nich upozorňoval. A dneska sú to vlastne naozaj absolútne nosní ľudia, ale čo sa týka toho umeleckého prostredia, aj na tej teraz naozaj, aj na tej teda, toto je najvyššia úroveň, ale aj na tej nižšej úrovni, kde je napríklad môj priateľ Ľubko Feldek a ďalší spisovatelia a podobne, ktorí sa nikdy až tak hore nedostanú ako Eva Orolínová alebo Erika Bartošovie. Proste skrátka tam sa nevydriape ani keby chcel. Už bohužiaľ na to nemá silu. No, to som minule jedol v smotanke. No, jedol v smotanke, no ale tranďák nejsi, vieš, no. Tak ten biznis je samozrejme, ten showbiz je strašne neprajný svojím spôsobom. Ja mám jednu jedinú obrovskú výhodu, že na ten showbiznis a na rozdiel od Ľubka, ktorý z neho žije, tak ja z neho nepotrebujem žiť, tým pádom nemusím ani robiť a nepotrebujem sa nikomu pchať do prdele. A tým pádom jediný človek, ktorý z toho celého biznisu, lebo není nič horšie, ako keď sa zoznámite s tými ľuďmi, s mnohými ľuďmi, akože váš sen je ten, ako mňa, keď som bol ten Ľubko, z toho Jablonca nad Nisou, keď som tam žil, keď sme sa osťahovali s mamou do toho, tak som videl, akože, že moja mama napríklad nosila u seba nejaké také vizitky a napríklad Karel Hála bol niekde na HLVT a moja mama teda vždy chodila s tou vizitkou a tvárila sa v tých 70. rokov, že ona, ja znám Karla Výborného. A to už vlastne to už bolo čosi. Potom sa jej pýtali aj, že čo teda Karela, ona, že aj Karel, že Karla Štedrýho znám. A proste jednoducho tým vstúpala hore a potom boli, to je tá, čo poznáte, akože týchto ľudí. Ale opak, a bolo úžasné v tom, a ona doteraz tomu žije, je úžasné, kým ich nespoznáš tých ľudí, lebo väčšinou ťa to veľmi sklame. To je celé. Čiže ja z tejto celej veľkej sa stýkam v podstate s Feldekovcami a už ani veľmi nemám záujem robiť nejaké besedy a chodiť, lebo zase mám pocit, že po 2 knižkách ani není treba niekde lietať na nejaké besedy. Ale ten showbiznis je šialene, tým, že v tom sú veľké prachy už dneska, je neprajný a hovorí sa len o sebe. Základná vec je dneska za prvé, čokoľvek je najnepotrebnejšia vec, to ešte Ľubko nepovedal, je scenárista. Lebo vo filme je dôležité, aby režisér si to zrežíroval, napísal, odohral a tak ako Krištúf ešte najlepšie urobil aj muziku k tomu. To máš 4 honoráre z 1.